vyliezť na niekoho ako podliezť je taký ako únik bez riešenia, ako nejak si sa s tým problémom nepopasoval. Tu bola narážka na človeka, že keď chceš niekoho prejsť cez niekoho, alebo tak sa nedá nejak odbočiť, ale musíš ho prekonať. Už zajtra hľadaš na rezidenciu, prečo sa rozhodol odísť niekam preč, otvoriť? Konečne budem mať priestor 3 mesiace na čisto sa sústrediť na nejakú robotu. To som vlastne ešte nezažil. Ja som sa o tejto výzve dozvedela od mojej známej, ktorá pracuje ako kurátorka v jednej bratislavskej galérii. A tá mi vravela o tom, že vlastne Košice ponúkajú takúto možnosť rezidenčných pobytov s tým, že podmienka je, aby umelec bol pôvodom z východného Slovenska, tak ona mi preposlala tú výzvu, ja som si to preštudovala, zistila som, že v podstate sa to týka aj mňa. Ja mám Nemecko veľmi rada, v Lipsku som predtým nikdy nebola, ale mne je Nemecko veľmi sympatické, takže ja som nemala čo riešiť, prihlásila som sa. Ináč to vieš, aké je ťažké. Ja som robila trikrát cez leto a Kotula Sudy, to je ináč masakér. Ono to bolo v podstate počas Shaping the New a bola to konferencia na začiatku, kde sa spojilo 5 štátov a oni sa dohodli, aby vytvorili v podstate najlepší rezidenčný pobyt, alebo akým spôsobom by mal vyzerať najlepší rezidenčný pobyt. Takže som mala na výber z týchto 5 štátov a vymieniala som sa, vlastne ja som si vybrala to Poľsko. Všetci vlastne mali ten istý termín, ale mne ho posunuli o mesiac neskôr, keďže ja som bola chorá závažne a ešte mi to trvalo v podstate aj mesiac tam. Môj výstup z rezidenčného pobytu bol rozdelený tým pádom na 2 časti a tú prvú časť som po návrate sem na konferencii vytvorila inštaláciu, kde vlastne ja som mesiac strávila teda sama so sebou v jednej izbe a ja som to dokumentovala. Pracovala som so svojimi pocitami s tom, ako ja sa chcem dostať von, lebo som vlastne tu na 2 mesiace tam v tom konkrétnom mieste a nemôžem. Takže som v podstate pracovala sama so sebou a všetko som dokumentovala a vyšla som v podstate s 2 videami, sériou fotografií a vlastne jednou inštaláciou, ktorá zabrala celú hornú miestnosť kasárny Kulturparku. Študujem doktorandské štúdium v ateliéri Ilony Németh. Tam mám program, ktorý je zameraný na diváka, respektíve ja sa zaoberám divákom, participáciou a vlastne umením, ktoré zapája diváka priamo do umeleckého diela, alebo divák je súčasťou umeleckého diela. Takže vlastne podľa tohto môjho programu som si vytvorila projekt, ktorým som sa vlastne hlásila na rezidenciu do Leipzigu, ktorý sa týkal vlastne ako keby tvorby krátkych manuálov pre diváka. To bola taká pôvodná myšlienka, ktorú som v podstate z dosť veľkej časti ako keby dodržala, ale popri tom vzniklo ešte jeden projekt popri tom, alebo v rámci toho pobytu. Sometimes when you go to the gallery or you see people coming and seeing the paintings, they just do this and leave. But
there are some elements that you leave that create memory, that create something in the subconscious of the people, and then they have to say, okay, what was that? And then if they come back and look, they understand that narrative, they understand what it is happening there, what is one thing, how one thing connects with the other and everything. Išlo o istý typ interview, kde som sa ich snažila pýtať, alebo respektíve prísť na to, alebo aby mi oni vysvetlili, akým spôsobom sa oni dívajú na umenie. Aby mi vysvetlili ten postup, aké je ich správanie v galérii, ako sa snažia pochopiť umelecké dielo, aký je ich spôsob videnia umeleckého diela a tak ďalej. Takže ja som vlastne ako keby obrátila trošku tú kartu, že oni hovorili o sebe nie ako umelci, ako sú zvyknutí hovoriť o sebe, že ako tvoria a tak ďalej, ale skôr z toho hľadiska, že ako sa oni dívajú na umenie, čo je úplne ako keby iné stanovisko v tomto prípade. Mal som robiť priamo s ľuďmi, komunikovať, ako pracovať s mestom, nezatvárať sa do galérií a tak, ale priamo oslovovať svojim umením alebo nejakým vytváraním nových priestorov pre umenie priamo v meste. Nemalo význam nejak maľovať nejaký obraz, ktorý by vystaviť ho v galérii, ale išlo skôr o zapájanie obyčajných ľudí, ktorí väčšina v Moldavsku nemá kontakt so súčasným umením a úlohou našou bolo viacej približovať obyčajných ľudí tomu umeniu nejak. Ježišmária. Za nejakými dokumentáciami mesta a kultúry, ktorú som v podstate nejak mixoval dokopy. Nejaký nový pohľad som mu tomu dal. Ďalej som pracoval s takou anarchiou v reklame v meste. Nejakou propagáciou. Čiže som mal možnosť sa stretnúť napríklad s švédskymi architektmi, ktorí tam boli na workshope. Zúčastňoval som sa workshopov všelijakých. Hlavne s tými zahraničnými študentmi, ktorí tam prichádzali. To je dobre. A môžem povedať, že naozaj išlo strašne veľa nových nápadov, spoznala som strašne veľa nových ľudí, dôležitých ľudí, ktorí ma istým spôsobom aj ovplyvnili, alebo respektíve ich názor mi ukázal, že veci môžu byť aj tak. Je to veľmi, veľmi potrebné pre umenie ako také, takže by sa to malo čím ďalej tým viac rozvíjať a poskytovať umelcom takéto možnosti.